Gilroy. Tvrdo pri mantinelli, zabojoval aj Gagliardi. Posledné 2 minúty stretnutia, alebo lepšie povedané riadnej hracej doby. A rovnako ako začiatok tejto tretiny, aj koniec je v znamení náporu rastúceho tlaku hráčov Spojených štátov. Znovu sa usadili v obrannom pásme svojho súpera. A Nemci iba vyhadzujú puk do strednej tretiny, ako keby už čakali na predĺženie, lenže predĺženie to je samozrejme vždy lotéria. Uwe Krupp. 44-ročný rodák z Kolína, teda z mesta, kde bude hrať jeho tým ďalšie zápasy. Po opustení puk Foligno. Znovu tam prvý útok Američanov, ktorý dokázal v tejto tretine vytvoriť poriadny tlak pred Endrasom. Dubinsky zadovkou pomedzi nohy. Jendl. Nemci sa iba bránia a snažia sa vyhodiť puk čo najďalej od Endrasa. Gogula. Pre Američanov 6,9 sekundy streliť víťazný gól. Majú výraznú prevahu v závere tejto tretej časti. V jej priebehu dali jeden gól, ale ten víťazný zatiaľ nie. Bojová porada amerických hokejistov. Kapitán Jack Johnson tam udeluje pokyny TJ Gagliardi.